Bojnice patria k turisticky najnavštevovanejším mestám Slovenska. Letná turistická sezóna oficiálne začne 27. apríla. Turisticko-informačná kancelária je však zatvorená. Tých je v súčasnosti neprevádzkovaný z dôvodu, že bývalý nájomca vypovedal zmluvu. To sa stalo ešte vlani v novembri. Prečo mesto nenašlo nové riešenie, sa pýtali poslanci, ale i obyvatelia už na minulých zastupiteľstvách. Ja dovolím si povedať, že už je trošku neskoro. Zoberte si posledné dva víkendy, bolo teplo, bojnice boli absolútne plné, absolútne plné. A je to veľmi dobrý bod promovať mesto, promovať región. Ľudia hľadajú informácie, hej, čo tu môžem robiť, kde sa môžem ubytovať. A je to vlastne zase aj promócia, aby sa k nám hostia vrátili. Čiže aby tu neboli naposledy, ako sa hovorí, aby sa vrátili späť. Poslanci o probléme diskutovali na volebnom obvode a takmer hodinu aj na zastupiteľstve. Napokon dospeli k uzneseniu, v ktorom schválili zámer prevádzkovať turisticko-informačnú kanceláriu prostredníctvom oblastnej organizácie cestovného ruchu Horná Nitra Bojnice v pôvodných priestoroch na Hurbanovom námestí. Financovanie zabezpečí mesto prostredníctvom dobrovoľného členského príspevku. V prípade, že to bude oblastná organizácia cestovného ruchu, mesto bude poskytovať finančné prostriedky na jeho prevádzku. My by sme formou mimoriadneho členského príspevku mohli financovať zamestnanca v rámci oblastnej organizácie cestovného ruchu Horná Nitra. Avšak táto oblastná organizácia funguje pre celý región, nielen pre Bojnice. Takže našou podmienkou bolo to, že tento zamestnanec bude výhradne robiť pre Bojnice a bude poskytovať službu v podstate v rámci turisticko-informačnej kancelárie. Samozrejme, jeden zamestnanec nepokrie všetky potreby takejto kancelárie, takže v letnej turistickej sezóne je potrebné aj posilniť v rámci nejakých brigád alebo študentov, ktorí by chceli v turizme robiť túto pozíciu. Prednosta mestského úradu poukazuje na fakt, že v minulosti oblastná organizácia cestovného ruchu už TIK prevádzkovala. Poslanci mestského zastupiteľstva rozhodli prevádzku TIKu a spoločne s penziónom Juko zveriť súkromnej firme. Ponuku mesta predloží primátor na valnom zhromaždení oblastnej organizácie cestovného ruchu Horná Nitra Bojnice, ktoré bude 17. apríla. Predseda predstavenstva tejto organizácie a zároveň aj mestský poslanec Maroš Grešner na teraz nevedel povedať, či valné zhromaždenie ponuku Bojnic prijme alebo nie. Neviem výsledok predpokladať, aký bude. Mňa len mrzí, že ako poslanci na túto nelichotivú situáciu upozorňujeme už od nástupu do funkcie od decembra roku 2018 a mesto sa reálne začalo zaoberať touto problematikou tento mesiac. Ak oblastná organizácia cestovného ruchu Horná Nitra Bojnice ponuku nepríjme, bude musieť mesto hľadať nové riešenie. Buď teda formou vytvorenia oddelenia cestovného ruchu a zamestnania priamo na mestskom úrade, alebo možno riešiť to cez nejakú organizáciu mesta, pretože samotná tá turisticko-informačná kancelária popri tom, že poskytuje informácie, si môže aj zarobiť napríklad predajom suvenírov alebo nejakých informačných predmetov, kníh o regióne, takže je tam možnosť aj podnikania a to zase mesto nemôže robiť, lebo nemá živnostenský list. Poslanec Michal Lekyr ďalej dodal, že TIK fungovať tak či tak bude. Zatiaľ však nie je rozhodnuté, akým spôsobom a či bude ideálny. Poslanci na mimoriadnom rokovaní neschválili zvýšenie členského príspevku miestnej akčnej skupiny Magura strážov na 2500 eur za rok. Naopak zelenú dostala prvá tohtoročná úprava mestského rozpočtu. Vyžiadala si ju najmä potreba opravy zatekajúcej strechy kultúrneho centra. Na základe úpravy rozpočtu sa bude realizovať teda tá fáza, kde je havarijný stav a následne vykonám teda prieskum trhu na prijatie rozpočtu a zvyšná suma by sa mala financovať prostredníctvom úveru. V rámci rozpravy o úprave rozpočtu poslanci schválili návrh Jozefa Barborku, ktorým požiadali prednostu úradu, aby do konca apríla tohto roku oslovil bankové inštitúcie za účelom poskytnutia úveru vo výške 500 000 eur. Peniaze budú použité na financovanie a refinancovanie investícií, prioritne strecha na kultúrnom centre, verejné osvetlenie a kamerový systém. Poslanci zobrali na vedomie aj poslanecký návrh Jozefa Barborku vložiť nehnuteľný majetok mesta v areáli autokempingu ako vklad do základného imania obchodnej spoločnosti podľa osobitného predpisu. V tejto súvislosti schválili ďalší poslanecký návrh, ktorý podal Jaroslav Hanzel. Požiadali ním prednostu mestského úradu, aby oslovil záujemcov o prevádzkovanie autokempingu, aby doplnili pôvodné žiadosti o biznis plány. Zastupiteľstvo sa opäť
opätovne vrátilo k návrhu postupnej obnovy a optimalizácie spotreby energie systému verejného osvetlenia. Tentokrát ho schválilo. Ide o rekonštrukciu verejného osvetlenia v meste, ktoré je dlhodobo v nevyhovujúcom stave. Prešiel aj poslanecký návrh Michala Lekýra zvolať stretnutie s obyvateľmi na prerokovanie parkovacieho systému v meste. Bude sa konať 24. apríla v zasadačke Mestského úradu.